Sumada je prosím pekne špeciálny mandľový nápoj, nealkoholický. Takže tu ich máte aj rečatka, aj sumadu, aj kaneládu. Takže toto je sumada. Táto, to je kaneláda, to je zo škorice. Áno. A tuto vidím triandafilo, to je z rúže. Aha. Dobre, čiže kapary sa tu tiež nakladajú, toho tu veľa rastie. Takže to sú lístočky takého malého kríka. Dobre. Sa tak akože dajú do guličky. No a potom to sú tie sladké rajčinky. Sladké rajčinky, no takže zmrzlina oproti nám, kde majú sumadovú a rajčinovú. Našli sme špeciálnu zmrzlináreň na Nisirose a pozrite, čo tu ponúkajú. Toto u nás veľmi nevidieť. Tak. Sumada, špeciálna mandľová. Toto je ponuka dňa, ktorú ideme ochutnať. Hlavne tú paradajkovú, na ňu som veľmi zvedavý. Ak bude chvíľka, dám vedieť, ako chutí. No takže, tá sumada mandľová chutí trošku k našemu marcipánu, pripomína mi to skôr mozartové gule, ale nie je to vec vkusu, ale paradajková naozaj stojí za to, takú som ešte nemal a je to zo sladkých nakladaných paradajok. Takže kto zlete na tento ostrov, určite odporúčam. Tak na zdravíčko.